Putin spolupracuje so Zoroslavom Kolárom. Vás to neláka? Nemáte si čo povedať? Alebo ste dostali ponuku aj od neho? Nebudem sa k tomuto vyjadrovať. Všeobecne vám poviem, zvažujem všetko, čo je na stole a vyjadrím sa v septembri. Čiže aj ponuku od Zoroslava Kolára dostali ste? Už uspokojte sa s touto odpoveďou, prosím vás. Zvažujem všetko, čo je na stole a vyjadrím sa v septembri. Takže to nie je jasné odmietnutie. Môžeme prejsť k nejakým dôležitejším veciam pre krajinu? Prejdeme, sľubujem vám, ale tak ľudia chcú aj vedieť, že kam smerujete. Vy chcete vedieť, vypytujete sa nepodstatné veci. Čo keby ste sa spýtali na to, že aké okamžité opatrenia by som zaviedol, keby som mal tú možnosť ich zrealizovať? A verte, že sa na to opýtam. Len chcem vedieť, či chcete spolupracovať aj s niekým. Vy to chcete vedieť. Toto ľudí figuborovo zaujíma. Vy sa tu v tom rípete dokola, lebo si myslíte, že takto sa to má robiť. Ja vám garantujem. Mohli odpovedať áno alebo nie, a bolo by v poriadku. Veď tu už grujete 15 minút, veď ja vám tu na všetko odpovedám najlepšie, ako viem. Môj názor. Pani Dybáková je celkovo veľmi jednostranná moderátorka, čo ju robí v očiach mnohých veľmi zlou moderátorkou. Ale bolo by dobre nestratiť pri všetkých týchto strašne dôležitých otázkach, nestratiť tú podstatu.